Dobre, už si tréning. Čau, čau. Dáme taký malý prenčík. Za čo si zabudla, alebo? Zarušil sa mi tréning nakoniec. Aha. A čo ideš dneska robiť teda? Neviem. A ty? Neviem tiež. Mimochodom, prečo mi prišla tá správa, že už som ju vysadil a... Ale to nemalo o tebe prísť, to...